Sika Hiflex 250 facade je vysokovýkonný, pretierateľný, jednodielny profesionálny tmel odolný voči poveternostným vplyvom, určený na betón, múrivo a fasádne tepelnoizolačné systémy. Tento tmel vytvrdzuje pri kontakte s vlhkosťou, má nízky modul pružnosti a je mimoriadne elastický. Práve kvôli týmto vlastnostiam je ideálny na flexibilné a vodeodolné utesnenie dilatačných a spojovacích škár na obkladových materiáloch budov, ale vďaka veľmi nízkemu modulu pružnosti je vhodný aj na fasádne tepelnoizolačné systémy. Medzi hlavné výhody patrí výborná odolnosť voči poveternostným vplyvom a starnutiu. Charakterizuje ho tiež pohybová schopnosť plus minus 100% až minus 50% podľa normy ASTM C719. Po jeho vytvrdnutí budete mať záruku dokonale homogénneho, bezchybného spoja bez nežiaducich vzduchových bublín. Tmel nezaťažuje podklad zbytočným napätím, nanášanie a vyhladzovanie je mimoriadne jednoduché a pohodlné. Výborne prilne k veľkému množstvu podkladov, neobsahuje rozpúšťadlá a je úplne bez zápachu. Veľmi nízka emisivita škodlivých látok je ďalším dôležitým benefitom, ktoré ocení každé profesionálne aj domáce použitie. Sika Hiflex 250 facade je balený v 600 ml unipakoch.